Zaujíma vás, ako posunúť vaše podnikanie výrazne vpred? Chceli by ste vidieť praktický príklad, ktorý spôsobil to, že obrat jednej firmy narastol o 300%? Ak áno, tak toto video je určené priamo pre vás. Práve v tomto videu vám na jednoduchom príklade vysvetlím, akým spôsobom sa dá dosiahnuť to, aby vaša firma výrazne narastla. Moje meno je Peter Stankovský a pomáham obchodníkom a manažerom dosahovať nadpriemerné výsledky v predaji, nábore a vedení ľudí. Tak akým spôsobom sa dá dosiahnuť to, aby ste výrazne rástli? Väčšinou je to tak, že v prípade obchodovania existujú také dva náhľady na rovnakú vec. Jedným z to také videnie je moje videnie ako profesionála. A potom existuje videnie, ktoré vidí klient. Čo vidí on, čo hovorí a vidí klient. Môžete si myslieť, že pri obchodných technikách je to tá istá vec. Niekedy sa to však môže výrazne líšiť. Mne to pripomína jeden príklad z praxe, kde som s jedným známym, ktorý objavil takú menšiu dieru na trhu a videl, že veľa inzerátov, ktoré ponúkajú byty po kompletnej rekonštrukcii, tak tá rekonštrukcia je veľmi zlá, chabá a ľudia, ktorí sa tam nasťahujú, musia znovu rekonštruovať. Preto si vytvoril firmu, ktorá sa zaoberala tým, že kupovala byty, prerábala ich kompletne tak, aby sa klient do nich mohol priamo nasťahovať. Všetko bolo v poriadku, až jedného dňa mi zazvonil a povedal, že má obrovský problém. Nechápe správanie niektorých klientov. A pýtal som sa, o čo ide. No vieš, máme tu perfektný byt, je to perfektne prerobené. A napriek tomu, tí klienti, veľká väčšina z nich si kupuje tú horšiu rekonštrukciu, aj keď finančne ich to potom vyjde rovnako po tej rekonštrukcii. Hovorím, to je zaujímavé. Môžem ísť s tebou na obhliadku? Tak som absolvoval asi 5 obhliadok práve s týmto človekom na jeho daných nehnuteľnostiach. Musím povedať, že tie rekonštrukcie boli nádherné a veľmi sa mi to páčilo. To, čo videl on ako podnikateľ, ktorý do toho dáva to svoje srdiečko, tak mi to veľmi pekne opisoval, keď mi ukazoval ten byt, hľadkal, akým spôsobom sú spravené steny, akým spôsobom perfektne je prerobená kúpeľňa. Bolo vidieť, že ten človek s tým žije. Aj napriek tomu mi povedal, že takýto byt v priemere predáva 3 mesiace, čo je veľmi veľa. A hovorí, že nechápe a chcel by, aby sa tento predaj čo najviac skrátil. Následne som absolvoval prehliadku nielen s ním, ale aj s klientami, ktoré na dané nehnuteľnosti chodili. Čo bolo úžasné, akú energiu dával do toho predaja, akým spôsobom to vysvetľuje, akým spôsobom rieši námietky tých daných klientov. Na konci som si vždy zapísal určité veci a otázky, ktoré sa títo klienti pýtali. A potom som zistil zásadnú vec, že ten človek, ktorý dáva tomuto srdiečko, tomu podnikaniu a tomu produktu, môže rovnakú vec vidieť úplne inak ako ten klient, ktorý by si to potenciálne chcel kúpiť. O čom hovorím? Vypísal som si niekoľko otázok a všetky tie otázky tých klientov smerovali k jednému. Keď ten majiteľ toho vstúpil do toho bytu, tak ukazoval všetko, čo videl, že bolo zle na tých ostatných rekonštrukciách. Ukazoval, ako je to poctivo spravené. Tým klientom sa to páčilo. Ale na druhej strane som zistil, viete, čo videli tí klienti, ktorí vošli do tých rekonštrukcií? Videli, nádherné, super, krásne. Ale otázky boli, chyba tu skriňa, čo všetko ešte tu musím zariadiť. Takže tí klienti namiesto tej prerábky, aj keď ten človek im každý ten argument vyvratil, ale pozrite sa, aké je to pekné, takže oni to uznali. Ale v konečnom dôsledku, keď vošli do toho bytu, oni nerozmýšľali nad tým, aká je to krásna rekonštrukcia, ale nad tým, koľko peňazí ich ešte bude stať to, keď by si to mali dozariadiť ten byt. Následne som si na to sadol s ním a spravili sme jednoduchú vec. Tak pozri sa, ak máš toto podnikanie, správ to tak, že tieto byty dozariadíš tým klientom. A môžete niekedy, ste počuli možno homestaging, proste zariadím jednoducho, aby si vedeli predstaviť, ako to bude vyzerať. A viete, čo sa stalo? Tí klienti ako náhle prišli do toho bytu, tak si to už vedeli predstaviť. Nerozmýšľali nad tým, koľko ich bude stáť dozariadňovanie toho bytu, ale
rozmýšľali nad tým a predstavovali si, akým spôsobom už budú v tej kuchyni variť, akým spôsobom si vychutnajú nejaký film na práve tejto perfektnej sedačke. A práve takáto jednoduchá vec spôsobila, že klienti boli ochotnejší tieto nehnuteľnosti nakupovať. Dokonca sa znížil ten časový horizont z 3 mesiacov na 1 mesiac. To znamená, že daný podnikateľ nepredával ten byt 3 mesiace, ale 1 mesiac. V tomto prípade na ročnej báze to spraví to, že namiesto 4 predaných bytov ich teoreticky môže predať až 12, čo je proste 300% nárast obratu, čo je neuveriteľné. Samozrejme, vždy boli tí ľudia upozornení, že sa to predáva bez zariadenia, prípadne zariadenie si priplatili. Aj napriek tomu boli títo ľudia ochotnejší nakupovať, pretože už nerozmýšľali nad tým, že koľko do toho musia investovať, ale videli presne to isté ako ten majiteľ, aká kvalitná rekonštrukcia je a dokázali si predstaviť, ako tam už budú bývať a daný byt používať. Ja viem, že to bol príklad na nehnuteľnostiach, ale vo všeobecnosti to funguje v obchode všade rovnako. Otázka je, akým spôsobom zistíte, akú danú situáciu vidí klient. Existujú 2 jednoduché spôsoby. Jeden z nich je prieskum. Často sa môžete stretnúť s tým, že veľa podnikateľov na internete alebo kdekoľvek vyhlási súťaž o nejakú zaujímavú cenu, ak im odpoviete na určité otázky. Čo si myslíte, prečo to robia? Väčšinou tí podnikatelia majú nejaký produkt, ktorý vidia ako kompletnú rekonštrukciu, niečo kvalitné. A teraz je otázne, pýtajú sa tých ľudí, čo by oni ocenili a akým spôsobom, čo by chceli nakúpiť. Až v tomto prípade, keď dostanú odpovede, tak si zvolia stratégiu, akým spôsobom budú daný produkt predávať. Čo to znamená? Znamená to, že na daný produkt môže firma nastaviť marketing, predaje, texty, fotky tak, aby sa tak, ako to chcú tí daní klienti vidieť, aby ich čo najviac zaujala. No a druhá vec, ktorá vám dá veľmi dobrý obrázok o tom, akým spôsobom vidí danú situáciu klient, je, že si vypýtate od klienta spätnú väzbu. Spätná väzba znamená to, že nielen budeme hovoriť, ale budeme aj počúvať, čo daní ľudia nám hovoria a následne to budeme vyhodnocovať. Môže sa stáť, že občas tie videnia sú rôzne, ale niekedy môžete prísť na to, že trebárs 10 ľudí vám povie veľmi podobnú vec. Tak vtedy nie je chyba na strane klienta, ale treba na prezentácii toho produktu, alebo by ocenili niečo iné na tom produkte. A to už je úloha pre vás, aby ste to iným spôsobom podali, prípadne aby ste vytvorili produkt, ktorý podľa tej spätnej väzby ľudia chcú kupovať. Bol som na jednom školení a tam povedal jeden človek zaujímavú vetu. Nepredávajte ľuďom, čo by potrebovali mať, ale predávajte im to, čo chcú kupovať. A nehovoríme o tom, že by to mali byť iné veci, ale dôležitá pri obchode a pri predaji je hlavne komunikácia. Dúfam, že vás toto video bude inšpirovať k tomu, aby ste čo najviac počúvali svojich klientov a možno si spravili malý prieskum toho, čo by vaši klienti ocenili a hlavne, aby ste od každého klienta nejakou formou mu dali možnosť vyjadriť sa formou spätnej väzby. Ako náhle sa na určitom bode viacero klientov zhodne, je to podnet na zamyslenie, aby ste mohli niečo urobiť k tomu, aby váš produkt alebo vašu službu vaši klienti oveľa viac nakupovali. Dúfam, že sa vám toto video páčilo. Ak sa vám páčilo, dajte mu like a zdieľajte ho na sociálnych sieťach, aby pomohlo čo najväčšiemu počtu obchodníkov. V prípade, že by ste chceli ďalšie informácie, tak tu v ľavom rohu si môžete stiahnuť e-book, ktorý vám dá ďalšie cenné rady. Prajem vám úspešný deň.